Tak ešte tu pred začiatkom toho videa, ktoré som robil ohľadom tej valuácie Tata Motors, poviem, že trošku som to robil zbytočne, lebo som zabudol pozrieť na to, že či vôbec ku tej akcie máme prístup ako európski investori, a zistil som, že tá akcia je zalistovaná na indickej burze a potom je zalistovaný nejaký CFD kontrakt na New Yorkskej burze. Čiže my ku tomu vlastne ako európski investori nemáme prístup, čiže som to robil kvázi zbytočne, lebo do toho nemôžem zainvestovať. Ale tak aspoň som proste porozprával o tom a spravil som video, že ako by sa mala robiť nejaká správna valuácia akcií. Aj keď to nie je úplne také detailné, dala by sa tá valuácia spraviť ešte obširnejšie. Ale tak som to chcel spraviť rýchlo a proste prebehnúť to rýchlo, aby som aspoň vysvetlil tú logiku, na základe ktorej uvažujem, či do niečoho investovať alebo neinvestovať. Takže som to robil celkom zbytočne a ešte som tu chcel ukázať toto, čo som si vzal akože zdroje ku tej makroekonomickej analýze a ku tej analýze celkových akcií, tej S&P 500 a tých svetových akcií, lebo o tom som veľmi v tom videu nerozprával. Ale tak počas toho, jak som tu robil, som si tu prebehol asi 13 indikátorov toho, ktoré ukazujú, že či sme proste v nadhodnotenej hodnote alebo podhodnotenej. Tu na tom prvom hneď vidíme, že sme úplne v nejakej neskutočnej deviácii od globálnej likvidity, čo sa týka tej akcii. Čiže je to z toho hľadiska proste nadhodnotené. Tu ďalej tiež relative price to earnings ratio na S&P 500 je úplne v nejakých horných hodnotách. V podstate všetky tie indikátory ukazujú na to, že nie je jednoducho dobrý čas investovať do akcií a nakupovať akcie z toho valuačného hľadiska. Ale tak nikto nevie, čo ten trh bude robiť a kľudne to môže razať ďalej. Toto tu je tiež jeden z dôležitých indikátorov, na ktoré sa pozerám. To sa neaktualizuje tak často. Ale keď chceme obchodovať trend, tak chceme mať alokáciu buď v tom štádiu, keď je growth, alebo recovery. Lebo to znamená, že všetko proste v tom rastie a stále sa to nejak hýbe medzi tými 4 cyklami na trhu a vlastne chceme čo najviac investovať z toho valuačného hľadiska v recesii alebo v pomalom raste, lebo vtedy ľudia jednoducho nemajú peniaze na to, aby to posielali do akcií a všetko je proste lacnejšie ako v tom raste alebo v tom recovery. Tu sú tiež nejaké technické analýzy na to, čo som robil na tie celosvetové akcie. A všetko ukazuje, že je to aktuálne nadhodnotené, no. Ale to sa môže proste rýchlo zmeniť. Napríklad tu bol dobrý buy signál v tom dipe, čo sme mali v apríli a v maji, kvôli tým tarifom. Tu sú nejaké ďalšie zdroje informácií, z ktorých som vychádzal ohľadom toho Tata Motors, no. No takže škoda, lebo našli sme dobrú akciu, ale nemôžeme do nej bohužiaľ zainvestovať. No pozri, som dneska dal som tú akciu prehnal cez tú moju valuačnú tabuľku, čo som proste spravil na akcie. Lebo na každý typ asetov, keby na krypto, tak tam máš proste iné indikátory, na ktoré sa treba pozerať. Na akcie sa treba pozerať tiež na iné metriky, na indexy tiež na nejaké iné metriky. A toto je proste čisto tabuľka, čo som vytvoril na valuáciu akcií. A prvá vec, čo hodnotím, keď sa rozhodujem, či chcem investovať do nejaké akcie, tak je celkový stav akciového trhu a proste nejaký makrocyklus. A to je proste samozrejme aj bez toho, aby som tu robil proste nejakú valuačnú analýzu na indexy a na makro a na celý akciový trh, že je proste veľmi všetko vysoko, lebo S&P 500 je zase na all-time high, Nasdaq tiež a od toho sa proste odráža, či je dobré investovať alebo nie je dobré investovať do akcie, lebo najlepšie je proste investovať v bear markete a to najjednoduchší indikátor je toho, že sa proste pozrieš na S&P 500 alebo na ten World Total Stocks, kde máš 13 000 akcií z celého sveta a keď to je dole aspoň 10 až 20%, tak môžeš ísť hlbšie a hľadať proste nejaké jednotlivé akcie, do ktorých by si chcel proste dlhodobo investovať. Takže toto je proste valuácia na celkový makrocyklus a na proste celkové akcie. Ale ja toto teraz ani nepoužívam, lebo ja obchodujem iba jednoducho trend. To znamená, že snažím sa naskočiť a vyskočiť z obchodu proste rýchlo. Keď to ide hore a keď to začne padať, tak snažím sa proste vyskočiť z toho obchodu. Ale tak valuačné investovanie je úplne najjednoduchší spôsob, ako zarobiť proste peniaze. Len to, že ty keď kupuješ niečo na nejakej dobrej valuácii
tak ty proste nevieš, jak dlho to budeš držať a či to vôbec bude profitabilné, lebo vidíš, toto je napríklad graf celkových tých akcií, to je index všetkých akcií na svete, 13 500 akcií, a keď ideš tou formou, že investuješ iba do jednej akcie, tak dajme tomu, že by si kúpil tú akciu tu, lebo si myslíš, že to je po nejakom páde a že tam je dobrá hodnota, lenže ono to môže ísť ďalej o ďalších 20% dole. Alebo napríklad ten Intel. Pozri, ak vyzerá ten graf, to je dole snáď o 90%. A vidíš, tu by si napríklad povedal, že buy the dip na Intela, lebo že to je po piči akcia a máš to dole o 50%. Takže preto ale piči. No, tak ale to je len proste príklad na tú investovanie do tých jednotlivých akcií. A prečo sa ja tomu snažím proste vyvarovať, lebo ty keď nesleduješ denne tie fundamenty tej akcie, tak môže sa stať, že niečo kúpiš a budeš to držať v strate aj 10-20 rokov, aj keď si proste o tom presvedčený, že to proste vyjde a že to bude profitabilná investícia. Ale ty nikdy nevieš, kedy sa ten trend otočí, lebo tu je napríklad nejaká dobrá hodnota, na ktorej sa to oplatí nakúpiť a tu sa už začína ten trend otáčať, že to začína robiť nejaký profit. A preto ja proste obchodujem len ten trend a snažím sa zachytiť proste toto tu. A tomuto tu sa snažím vyhnúť, lebo ja neviem, či to pôjde dole o ďalších 100%, alebo neviem koľko percent. Ale proste pointa toho, prečo to rozprávam, je to, že keby že sme boli v bear markete, tak by som bol proste ochotný kúpiť nejaké akcie na dlhodobé držanie a držať ich aj bez ohľadu na to, že či sú v trende alebo nie sú v trende, lebo jednoducho chcem vlastniť nejaké akcie. Ale proste je to veľmi ťažké povedať a takže jednoducho z celého toho makroobrázku a akcií sa teraz proste neoplatí investovať do akcií, aj keď je tá akcia, čo som mi poslal dole od all-time high, 40%, hej. Samozrejme, že je to lepší čas nakúpiť teraz, ako keď to bolo na all-time high, ale ty proste nevieš, že či tá akcia pôjde hore alebo dole, alebo čo to teraz bude robiť a aspoň keď nakúpiš tú akciu, keď je už celkový trh po nejakom páde, tak už je proste pravdepodobné, že to nakúpuješ za nejakú relatívne dobrú hodnotu, hej. A čo sa týka valuácie celkovej tej akcie, tak tu sú proste také metriky, na ktoré sa pozerá, keď sa rozhoduje o tom, že či chceš investovať do nejaké akcie, pozeráš sa na to, aký má tá spoločnosť profit, koľko má dlhu, aký má tento voľný kapitál, alebo proste na veľa tých finančných ukazovateľov sa jednoducho pozeráš. A z toho hľadiska sa mi tá akcia veľmi páči, aj keď není to úplne v tej najlepšej hodnote, aké by mohla byť, ale proste má to veľmi dobré valuačné metriky tá akcia, lebo prvá vec, na ktorú sa pozerám, keď sa pozerám na nejakú akciu, je to, že kedy tá spoločnosť bola vytvorená, hej. Tuto ako zvieš, že 2019, ale to je nejaké zlé číslo, lebo vidím, že ten graf proste ide až, ja neviem, 1991, hej. Takže to 2019 sa ti ukazuje, keď dačo kúpili, lebo to je také, proste to je také jak Volkswagen, že oni vlastnia proste milión automobilových značiek. Keď boli Tata Motors, to možno Tata Motors Limited bolo vtedy založené, ale... Môže byť, že nejaké zalistovanie na burzu, alebo dačo také proste. No a to je jedno proste, ale z toho hľadiska, toto je pre mňa najdôležitejšia vec, keď sa pozriem na nejakú akciu, či je tá akcia na trhu dlhodobo, hej. A toto je proste na trhu dlhodobo a už to prežilo 35 rokov v podstate, takže je pravdepodobné, že... Tú firmu založili v 45. No. Keď skončila druhá svetová vojna. A to nikdy neskrachuje, lebo to je indická automobilová spoločnosť, kde vyrábajú všetky auta a motorky a pičoviny v Indii. Úplne každú jednu robia oni. Takže je pravdepodobné, že tá spoločnosť bude fungovať aj ďalej. Ale čo sa týka proste celkového toho automobilového sektoru, tak to všetko strašne ide teraz do múky, lebo Čína strašne tlačí na všetky automobilky veľké. Preto sú proste aj také automobilky, jak Volkswagen, alebo japonské automobilky, európske, strašne proste zbité, lebo Čína vyrába veľmi lacné autá a chcú sa proste dostať na ten európsky, americký trh a proste budú vyrábať auta, čo si budeš vedieť kúpiť za 5000 eur, hej. Takže je proste v tom sektore strašná konkurencia a treba hľadať tiež aj nejakú konkurenčnú výhodu. Takže akú konkurenčnú výhodu má toto oproti nejakým indickým alebo európskym automobilkám, hej? To ja neviem, lebo ja som sa pozeral čisto iba na data proste, takže ja o tej spoločnosti dokopy nič neviem.
Ale... výhodu, že to je major car, proste jediný výrobca aut v Indii, kamo, a Indov je miliarda. Proste, že koľko ich je, a tam všetky proste motorky a všetko proste vlastne oni vyrábajú. No, tak vidím, v Indii nemá žiadne auta. Že to vlastne Jaguar, Land Rover, no, vyzerá to veľmi dobre, no až som proste prekvapený, že takéto, čo si mi poslal a že by sa do toho dalo proste investovať. Ale tam hlavne treba počkať, kým sa rozhodnú, že rebrandnú Jaguar na normálne, lebo im proste, oni stratili strašne veľa, lebo však Jaguar zo dňa na deň z 31 000 aut, čo predávajú ročne, tak to spadlo, že v priemere teraz predajú 300 aut ročne. Takže keď sa vráti ten rebrand a začnú sa predávať Jaguare, čo proste, chápeš, to sú drahé autá, a on to pôjde naspäť hore. Oni ak to znamenali, to instantne droplo. Pôjde to naspäť hore, lenže ty to musíš kúpiť predtým, než to bude kdokoľvek vedieť, chápeš, lebo tí insideri, oni majú tie informácie dávno predtým než ty, hej. No však jasne, že to, keď my zistíme, to už ostatní vedia. Tu ti ukážem na tej rope, hej, že čo sa dialo, proste. Mne ten môj systém dal signál na vstup do obchodu niekde tu, hej, a to proste nikto o tom cirkuse s Izraelom a Iránom nevedel, ale tí insideri už začali tu nakupovať proste tú ropu, lebo vedeli, že proste sa stane nejaké také fiasko a že tá ropa kvôli tomu vypumpuje, hej. A proste zrobili na tom 20% v priebehu niekoľkých dní. Takže ten trh proste tak funguje, že stále má tú informáciu niekto ako, skôr ako ty. A ešte držíš tú ropu, či nie? Tak ešte ju držím, lebo proste ten môj systém mi nedal proste signál na výstup, hej. Ja som to nepredal, ani keď to pumpovalo 20%, lebo to není proste niečo, čo by som s tým systémom chcel robiť. Lebo musím... Ale ešte ju drží, lebo... Držím. Pôjde, ti garantujem, že pôjde ešte vyššie, lebo čakaj, ti pošlem, neviem, som ti to posielal, ale tu je proste pri Iráne je proste taký prieplav, alebo taký prieliv, alebo jak to nazvať, a stamať prechádza z Gulfského zálivu a proste z Kataru a Kuwaitu a tam, kde je ropa, tak proste tam prechádza 30% svetovej ropy a Irán to ešte nezavrel, oni povedali, že to zavrú. No však viem, no. Tedy 30% ropy zrazu, keď sa stratí táto, že vyletí cena. Kvôli tomu to presne tak strašne vypumpovalo, no. A akože, ja sa pozerám aj na jednotlivé sektory v tých akciách, hej, lebo máš v tom S&P 500 alebo v tom indexe tých svetových akcií proste nejaké sektory, máš tam finančný sektor, healthcare, real estate, industriálny systém a tak ďalej proste. A jediný, toto som chcel otvoriť, jeden z mála tých sektorov, hej, čo bol proste zbytý, lebo stále, keď mi príde vyplata, tak sa to snažím proste poslať do nejaké investície. A tu som proste na základe toho, že to je jediný sektor, ktorý bol podhodnotený, proste to nakúpil. A tie ropné spoločnosti tiež vystrelili, hej, samozrejme tým, jak vystrelila tá cena ropy. Takže toto tiež držím a neviem, no uvidíme, jak sa ten konflikt vyvinie ohľadom tej ropy. Aj no. Tak keď tu zavrú to tú džuru v zemi, tam to bude sranda. No. Idem si dať robiť jesť. Ale rozprávať ďalej, ja mám sluchátka len. Počúvaj idem ma. do kuchyne. No. Ja mám sluchátka, len si idem pripraviť jesť, že by som... No. A vieš, ja ti to chcem proste tak vysvetliť a porozprávať, že ako ja uvažujem nad nejakými akciami, aby si proste vedel aspoň sa aj sám na dačo pozrieť a nejaké akcie mi takedy poslať a vieš, takedy možno nájdeme nejakú dobrú investíciu. No. Investícion. Takže, počuješ ma? Ale vypadáva to trochu. Čakaj, vypnem klímu. Ty máš klímu, jaký luxus, ty kokos. Však som ti hovoril, že mám klímu. Klimička tu žhaví, jak ďalvo. Jak v pekle. Ja tu mám čilík úplný. Som išiel preč a ti potom poviem, že čo. No. A som zapol klimičku, ak som odchádzal, prišiel som domov, fajný chladoček a relax. Máš to dobré. A tu je to celkom dobre spravené aktuálne. Ako je to tak, akože vyzerá to tak divne, jak to je napojené, bolo proste taká dlhá rúra. Akože ja som túto valuačnú tabuľku proste na tie akcie vytvoril niekedy v novembri minulý rok a odtedy som sa na to kvázi nepozeral, lebo trvá to strašne veľa času proste všetky tie dáta dať do tej tabuľky. Dneska som to robil nejak 3 hodiny proste
A ja tiež, keď dávam proste peniaze do nejaké akcie, tak si proste nerobím tú tabuľku, lebo je to strašne nepraktické. Ale pozerám sa proste na tie dáta, čo sú v tej tabuľke kvázi, lebo už to nejak mám naučené a nejak z hlavy to proste viem vyhodnotiť, lebo snažím sa proste aj otáčať tie akcie, lebo dajú sa aj na tom proste zarobiť peniaze, však od začiatku roka mám na tom obchodovaní akcií profit možno, ja neviem, 2000 eur, alebo koľko tam mám u toho jedného brookera, len tým, že sa proste snažím kúpiť podhodnotenú akciu a predať ju, keď proste trošku vypumpuje o pár percent. Sa mi to podarilo aj s tým Rolls Royceom celkom. Rolls tiež, no. No. Ale toto tu je jedna vec, čo sa mi proste nepáči na tomto tu, že toto znamená, že kto vlastní tie akcie, hej. Toto oranžové je to, že... Čakaj, bo ja som v kuchyni bol, takže teraz keď mi dačo ukazuješ, tak koľko vidím, vydrž. No, hovor. No, toto oranžové tu v tom kružku je to, že koľko tých akcií je dostupne, voľne dostupných na trhu, hej. A normálne spoločnosti majú proste na trhu 95% akcií a táto tu má 44% closed shares. To znamená, že to vlastne proste nejakí insideri, čo to kedykoľvek môžu dumpnúť, kedy sa im zapáči. No čakaj, jak taký Indovia skurvený, kamo. No. Indiáni vyjebaní. Ale to price to earnings ratio je veľmi dobré, aj to price to sales ratio je dobré. A je veľmi ťažké nájsť proste akúkoľvek akciu, čo by bola na tej hodnote spred z toho začiatku bull marketu, z toho oktobra alebo z novembra, čo je táto akcia, hej. Čiže to proste malo celý ten bull market a celé tie zisky z toho bull marketu to v podstate vymazalo. A je to určite lepšie teraz kúpiť, jak kde na vrchole, ty kokos. A jo. A ďalšia vec, čo keď som si prechádzal tie ich čísla, tak sa mi tu veľmi páčilo, ale tu, kde to je. Musíš ty nájsť, ti to nepoviem. Toto tu, hej, tiež veľmi dôležitá vec sa pozerať na to, keď investuješ do nejakej akcie, je to, že či tá akcia zvyšuje ich podiel akcií na trhu, chápeš? Lebo oni to kvázi môžu inflovať, tak ako môžu štáty zinflovať peniaze a stále proste vydávať nové akcie a tým pádom tá cena proste tej akcie nebude raz, lebo oni to proste vydajú a hneď to predajú na burze, chápeš? A spoločnosti, že sú akože rastové a nevyplacajú veľké dividendy, tak väčšinou robia aj buybacky. To je to, že oni vlastne kúpia vlastnú akciu a proste odstráňajú z cirkulácie, hej. A toto tu, že oni minulý rok kúpili 3,5 miliardy vlastnej akcie a odstranili to z trhu, tak je veľmi dobrý znak toho, že si aj oni mysleli, že je tá akcia podhodnotená a že je to dobrá cena za akú nakúpiť. A priznám sa, že neviem, či som toto ešte niekedy videl pri nejakej akcii, že by mali ten buyback 8,5% za jeden rok, čo je akože dosť extrém. Takže to je veľmi pozitívne znamenie to, že zrobili ten buyback, lebo napríklad aj ten Berkshire to robí, ale oni kupujú možno 0,5% ročne, alebo tak, chápeš. Takže, ale to zober si, chápeš, že koľko je, jaké love strašne musí točiť tá firma, keď to je proste, chápeš, v Indii. Tak to chápeš. Tam je toľko proste to tých Indiánov a všetci jazdia na to tých tuk-tukoch a to tých kokotinách. Zadarmo všetko oni vyrábajú. Hej, no. Takže chápeš, že to oni všetko tam vyrábajú, proste tam nikto není nejak oni. To je takých bežných ľudí, takže sa im to oplatí proste poinvestovať, si myslím. Takže tak, no. Takže Tata Motors dá tu. No. Ďalšia vec, na ktorú sa pozeráš pri akciách, je to, že aký majú dlh a akú majú hotovosť, hej. Pri niektorých akciách to vidíš úplne katastrofálne, že majú 10-násobne väčší dlh, ako majú hotovosť, alebo majú dokonca väčší dlh, jak je celá trhová hodnota tej akcie, hej. To už je dosť na píču situácia. No, tak to majú hlavne banky, hej. Operujú tak, že majú 90% dlh a 1% hotovosti. Nájdeš aj také banky proste a oni tu proste nemajú veľký dlh, je to kvázi vyrovnané, takže to je proste v pohode. Prečo to nejde otvoriť? Ja ti nepoviem, ty si tu investičný odborník. Už si v taške, Jerry. Kamo, ja tu mám proste, v kuchyni mám takú, vieš čo, také klasické modré IKEA tašky, vieš čo myslím, také veľké. No.
Kamo, a ja som ju tu mal proste na zemi a proste odkedy tu bývam, tá pomaly som ju tam mal hoden, lebo ja proste nosím mne proste staré fľaše do obchodu, vieš, vrátiť a potom rovno ide na nákup a proste to je veľká taška, tam na tom všetko, aj vody, aj proste kokotina, všetko odnesem naraz. A proste jedného dňa sa včera rozhodli, že to je ich pelech. Proste len tak príde, normálne, kamo, oni môžu ísť na gauč, majú 2 pelechy, kreslo, taburetku, všade môžu ísť a oni len tak sa rozhodnú, že si idú ľahnuť do modrej IKEA tašky na kachličky z kuchyni. A proste tam ležia. To už sú zaberaní chalani. Hej, no, tak oni tu chápeš, tak oni v podstate okrem chovateľky nikde inde nebývali celý život, vieš, bývajú proste tu. No a ohľadom toho dlhu, tak sa pozerá proste na to solvency ratio. To si akože môžeš vypočítať aj sám, ale jednoduchšie je proste na to použiť nejakú tretiu stranu, či ti to rovno proste tie dáta hodí do toho a automaticky ti to vypočíta. A tu vidíš, že majú pravdepodobnosť bankrotu majú 1,2%, hej. Takže to je úplne skoro nereálne, že by zbankrotovali. A finančnú pozíciu tu majú 206 miliard dlhodobé investície, 503 miliard majú dlh a hotovo za investície majú 870 miliard. Takže podľa mňa... Tak chápeš, ako oni... No, nič, že proste zober si, že oni majú proste monopol, tá firma má monopol na taký obrovský trh, jak celá Európa proste. No. Jasne, nie je tam toľko love, jak v Európe, ale chápeš aj tak počet zákazníkov, kamož, to je keby jediná automobilka v celej Európe bol Volkswagen, chápeš? No. Takže to... A tu si tiež niekedy pozerám tú stránku, lebo všetky tie dáta, čo ja som si na to robil tú tabuľku, tak niektoré z tých dát, jasne, že to zjednoduchšie proste cez nejaké AI to vypočíta to, že či je tá spoločnosť podhodnotená alebo nadhodnotená, hej. A vidíš tu, že v najhoršom prípade je to podhodnotené o 25% aktuálne, v tom priemernom je to podhodnotené o 40% a v najlepšom prípade je to podhodnotené o 60%. Je to proste dobrý indikátor, lebo veľa takých spoločností v takomto trhu, v akom sa nachádzame teraz, nenájdeš proste. A aj tu na tom TradingView je tiež nejaká tabuľka toho, či je to podhodnotené alebo nadhodnotené. To tam vlastne dávajú nejakí investori a na základe toho sa spraví nejaký priemer, hej. A vidíš, keď sa pozrieš na to risk to reward ratio, tak maximálne zhodnotenie to podľa nich spraví 31% a minimálne zhodnotenie je minus 15%, hej. Takže máš pozitívny risk to reward ratio, môžeš získať 2:1, takže je to tiež dobrý indikátor toho, že to môže byť proste dobrá investícia. To vidíš, Indiáni nás ešte vyťahnú z biedy, Bilo. No. Tak hej, lenže proste problém je s tým, že na takýchto akciách, čo sú kvázi bezpečné a finančne zdravé, tak proste nespravíš veľký profit, vieš. Hej, však nespravíš na tom 500%, no to je jasné, ale aj 50% je proste dobre spraviť a už potom to môžeš zobrať a otočiť proste do ďalšej akcie, dajme tomu. No to môžeš dať do shitcoinu alebo dať. Do Shiba Inu. Dáš to do Shiba Inu a zavrieš oči a dúfaš. Ja, tak chápeš, keďže máš proste veľký kapitál, tak ti stačí zarobiť tých 15%, alebo proste chápeš. To ti stačí zarobiť aj 3% ročne a máš vystarané. No chápeš, a to taká, keď je to proste relatívne safe a mal by si peniaze, ktoré do toho investovať, aby si tam narval, proste by si zarobil, vyťahol a môžeš rok žiť a nemusíš nič riešiť. No a ďalšia... Problém je, keď nemáš kapitálek. No. Ďalšia vec, čo používam na tú analýzu, proste hoci čoho sa to dá použiť a nemusíš tam ani čítať nejaké zložité data, sú tie valuačné indikátory. Tu som to prehnal asi cez 20 valuačných indikátorov a niektoré z toho proste ukázali, že je to podhodnotené, niektoré, že je to trošku nadhodnotené, ale žiaden z nich, no jeden ukázal, že je to proste veľmi nadhodnotené, ale to je proste iba jeden a z toho sa tiež spraví proste priemer a vieš z toho dačo vyčítať a ja proste najviac používam tieto indikátory, lebo proste točím veľa akcií a to sú jednoducho technické a algoritmické indikátory, čo na základe toho, jak sa správa ten graf, ti vypočíta to, či je to proste podhodnotené alebo nadhodnotené. Máš také indikátory, jak Relative Strength Index, to je proste nejaký jeden indikátor, hej, čo je na nejaké hodnotenie kvázi. A potom sú také indikátory, ktoré vytvorili tí študenti z Real-Worldu. A tu máš v jednom indikátore, máš napríklad 10 rôznych valuačných indikátorov a z toho ti spraví nejaký priemer, hej. Takže podľa tohto tu, počkaj, teraz neviem, či to ukazuje valuáciu, hej.
podľa tohto tu je to nadhodnotené a pozerá sa to na nejaký lookback period 150 dní. A podľa mňa je toto jedna z najdôležitejších vecí, akože kvázi tá technická analýza, lebo proste v tej cene máš napísané úplne všetko. Každá informácia, aká existuje proste na tú spoločnosť, je proste napísaná v tom grafe a v každej tej sviečke. A aj keď sa pozrieš proste na nejaké informácie ohľadom tej spoločnosti, tak ty z toho proste nevyčítaš to, čo z toho vyčíta celkový ten trh. Hej. A podľa tohto je to trošku nadhodnotené, ale tak zase proste vidíš, že to neukazuje stále aj správne pri tejto akcii, lebo tu to ukázalo, že je to proste dobrá hodnota na nákup, hej, a celú tú periódu to proste išlo dole. Tu to ukazuje, že je to nadhodnotené a môže sa ten trend aj otočiť, no. A však nič nie je 100%, keby to bolo 100%, tak každý je milióner, chápeš? Takže... Ale môj obľúbený technický indikátor, čo používam, sú tie Fibonacciho levely na valuáciu, lebo prehnal som to asi, ja neviem, cez 100 rôznych proste grafov všetkého a väčšinou proste tie Fibonacciho levely, to sú proste, ja neviem, nejaké čísla, čo sa vyskytujú proste v prírode a má to, ja neviem presne, jak to funguje, hej. A toto je, tie klasické Fibonacciho levely, to je v podstate iba toto tu. Je toto. Ježiš, Bože, ty si somar. Musím pchať ten svoj zvedavinosť všade a potom ťa okopávam, jak zahradu. Tu sú tie klasické Fibonacciho levely. A Čakaj chvíľu. Čakaj, daj mi 30 sekúnd. Nech na to idem pozrieť. Tu behám hore dolu. No, čakaj, už idem. Ešte meso dám do chladničky, toto tu na. Šup. No, dobre, už to vidím. Takže toto sú tie klasické Fibonacciho levely a na základe toho sa dá nejako obchodovať, že chceš obchodovať medzi týmto levelom, medzi týmto levelom, medzi týmto levelom a ja toto proste nepoužívam, ale mám na to taký indikátor, ktorý sú akože exponenciálne Fibonacciho levely a vďaka tomu proste viem rýchlo sa pozrieť na toho, že či to je technicky podhodnotené alebo nadhodnotené, hej. Keď je to medzi tou stredovou čiarou, tak je to proste podhodnotené a keď je to tu niekde v tejto zóne, tak je otázka času, ako dlho to tam vydrží, ale 99% prípadov, keď je niečo tu na tej vrchnej hranici toho Fibonacciho levelu, tak to veľmi rýchlo klesne. Hej, ti to môžem prakticky ukázať napríklad na tom S&P 500. A nie, toto tu nemá až také extrémne hodnoty. Na Ethereum napríklad. Vidíš, tuto ide tými vrchnými Fibonacciovými levelmi. Proste nevieš, kedy to začne klesať, ale čím dlhšie si to drží tú hornú valuáciu, tým je väčšia pravdepodobnosť, že to v nejakom bode začne klesať, hej. A zase naopak, keď sa to dostane na tú spodnú hranicu, tak môže to byť na tej spodnej hranici neviem jak dlho, ale väčšinou tú spodnú hranicu ani neprerazí a nejde to ani oveľa nižšie proste. Aha. No a toto tu je skoro na tej spodnej hranici toho Fibonacciho levelu, hej. Takže ideálne by to bolo nakúpiť niekde za $650 alebo za $600, ale tak ono to na tú hranicu ani nemusí ísť, hej. Vidíš, tu vidíš, že to išlo krátkodobo jednodňový prepad až pod tú hranicu na 530 a hneď proste to otočilo. Brato, to nie sú doláre, to sú indické rupees. No tak v indických rupoch, ale to je jedno, proste môžem to dať aj na doláre. To je stojí... ten istý graf, chápeš? Ja vám hovorím, že to nestojí tá akcia $500, však to bola Nvidia na all-time high pomaly. Ale tak to nezáleží, to, že koľko akcia stojí, to nezáleží od toho, že či je tá akcia drahá alebo lacná, chápeš. Tu ide o to, že koľko majú oni shares v obehu a aký majú market cap. Ale však chápeš, že ide o to, že chápeš, proste fyzicky taká akcia drahá, proste možno nič asi nie je, možno taká Tesla alebo čo, chápeš. No. $500 alebo tak, chápeš, to je brutál. Ale proste to na low to bolo už stále $6 a teraz to stojí taký, na all time high to bolo taký $11. No. Takže, no a to je jedno, proste to sú, len toto, že to nie je v dolároch, ale to tých indických rúpoch more. Takže, no nič, pokračuj.
No a tak ti ukazujem proste niektoré valuačné indikátory, ktoré proste používam. Hej, je tu tých indikátorov 20, môžem ti vysvetliť všetky, ale tak proste len takto hovorím pre prípad. Napríklad toto tu sa volá, že box trading a proste podľa tej teórie toho box tradingu môžeš si to nastaviť na aký časový horizont chceš. Hej, keď chceš obchodovať na jednominútovom grafe, no tak toto asi úplne nepôjde na jednominútovom grafe, ale napríklad na hodinovom grafe, hej, tak snažíš sa, tu keď sa ide tu proste v tej zelenej zóne, tak sa to stáva nejak pláca medzi tou hornou a tou spodnou hodnotou, hej, a takto nejak chodí, až pokiaľ sa to nedostane do tej červenej hodnoty a tuto buď prerazí tú červenú hodnotu a ide ďalej, alebo sa to zase nejako pláca, potom sa to vráti do tej zelenej hodnoty, alebo proste do tej modrej hodnoty, hej, čo je kvázi najviac podhodnotené. A tu je to proste v tej modrej hodnote, čiže tiež si môžeme povedať, že je tá akcia podhodnotená, lebo není to ani v tej zóne, v tej férovej hodnote, hej. Lebo tu keby, že to chceš kúpiť akože v tej férovej hodnote, tak to máš 50%, hej, čo to môže chodiť hore-dole a stále môžeš si povedať, že je to férová hodnota za tú akciu. Ale tu na tom vidíš proste jasne, že to je podhodnotené. No a jednoducho existuje XY takých indikátorov, čo sa dajú použiť na takú valuáciu kvázi. A podľa väčšiny z tých indikátorov je to jednoducho teraz podhodnotené. Hej. Ďalšie proste informácie, čo som použil, je, že short interest, earning revisions. Short interest je napríklad to, že koľko ľudí to aktuálne shortuje. To znamená to, že si myslí, že tá akcia pôjde dole. Nešortuje to proste teraz veľa ľudí, takže na tom proste vidíš aj ten sentiment toho, že ľudia si myslia, že je to proste podhodnotené, že tam není dobrý risk to reward ratio. Alebo tu som si napríklad vytvoril taký custom graf, že aké je to drahé oproti zvyšným assetom, hej. Takže tu vidíme, že je to tá akcia. A porovnávam to so zlatom, so štátnymi dlhopisami, s dolárom a s akciami, hej, s S&P 500. Je to na tom taký custom graf a zase proste vidíš, že oproti tomu, na akej hodnote je proste zlato, dolár a všetky akcie, tak je to proste podhodnotené. Takže ja by som do toho dal aspoň 1,000 eur. Tak hej, lebo akože podľa mňa ja si myslím, že štáty o chvíľu začnú tlačiť proste vo veľkom peniaze, tie indexy sú proste nadhodnotené, do toho sa neoplatí dať teraz peniaze, lebo je to proste na all time high a ďalší rok sa to môže nejako plácať proste medzi nejakými tými levelmi, tu chodiť proste hore-dole, ale veľmi to proste nebude ďalší rok podľa mňa rásť, ale keď obchoduješ jednotlivé sektory a jednotlivé akcie, tak možno na tom spravíš proste dajaký profit. Tu sú proste... Keď sa nájdem novú robotu, tak sa celá vyplata kúpim Tata Motors. Tu sú nejaké tieto ekonomické faktory zhrnuté, hej, v jednej tabulke. A proste USA je na tom najhoršie pomaly, jak historicky bolo, hej. Štátny dlh ku HDP má najvyšší na celom svete, hej, okrem Japonska proste. Takže skôr či neskôr budú musieť začať tlačiť peniaze, lebo si nebudú môcť dovoliť proste platiť tie vysoké úrokové sadzby. A keď začnú tlačiť peniaze, tak nechceš proste sedieť v hotovosti, lebo bude zase nejaká brutálna inflácia, ale chceš mať nejaké akékoľvek asety. A proste zmeškali sme pumpu na tých indexoch, tak proste musíme hľadať nejaké jednotlivé akcie, do ktorých sa oplatí dať peniaze, aj keď je to... Kamo si pozrie, ako Rusko má strašne, proste iba 16%, kamo. No. Tebe, Rusi sú na tom dosť dobre. No. A Čína a India, no. najvyšší HDP rast na celom svete. No a Tata Motors je indický. Nemecko 0%, hej. A proste stále tie... Pozri, tie čínske akcie, kde toto tu je, hej, čínske akcie, sú tu najväčšie čínske akcie v celom tom trhu proste, aké existujú, hej. A ja som proste stále hovoril, že tie čínske akcie sú jednoducho strašne podhodnotené oproti zvyšku trhu, hej. Lebo toto tu robili tie čínske akcie, išli proste stále dole
a držali sa to v nejakých takých hodnotách počas toho, jak celý trh jednoducho rastol, hej. Keď majú tam proste kvalitné, dobré spoločnosti, majú dobré ekonomické dáta, nižšiu nezamestnanosť, nižší dlh ako Amerika, väčší HDP rast. A toto tu je proste zlý positioning a ten sentiment presne, lebo každý chce byť zainvestovaný v tých amerických akciách a každý sa bojí kúpiť tie čínske akcie. A ja hľadám takéto situácie proste a tam sa proste snažím nakúpiť. Ja som tie čínske akcie kupoval celý minulý rok, hej, a teraz to išlo proste celkom hore oproti tej S&P 500. Takže fajn, takže neviem, keď budem mať proste, keď budem novú robotu, tak kamo fakt kúpim Tata Motor za celú prvú výplatu. Čo mám piči, proste celú výplatu dám do Tata Motors, kamo. To nie, na to som ti to ukazoval. Čak, si ma presvedčil o tom, že sa oplatí dať celú výplatu do Tata Motors. No. Proste, keď to spravím a 5%, aj tak, kapeš, mám piči a som bude profit. No a to... bude na tabak. Hej, no. Toto tu je nejaký ekonomický newsletter z hedge fundu, čo čítam každý deň, hej. Má tu 75 stran a stadiaľ to si väčšinou vyťahujem tie ekonomické data a moje názory, hej, lebo oni sa tu stále aj nejako vyjadria ku tej aktuálnej situácii proste na trhu, ku tomu, čo robí, dajme tomu, Trump, čo robil s tými clami, alebo ku tej vojne. A je to veľmi proste kvalitný a dobrý zdroj informácií, stojí to asi 50 € mesačne. Tu vidíš, že je popísaná som to ešte nečítal proste celé, ale je tu napríklad ku tej situácii s tým Iránom a týmto napísané a oni každý deň proste aktualizujú tie systémy, valuačné, trendové a tak ďalej a na tom sa dá proste jednoducho zistiť a rýchlo, keď sa to naučíš čítať, hej, že aké indexy sú podhodnotené, aké asety sú proste v trende, lebo toto čo ja robím, že sa snažím obchodovať všetky indexy a menové páry a komodity a kvázi to rebalancovať medzi jednu s druhou, medzi tým, čo je aktuálne v trende, čo má dobrú valuáciu, tak ten nápad som si proste vyťahol od nich, lebo oni toto robia a spravili o 250% väčšie zhodnotenie ako S&P 500, hej. Aj. Tu vidíš, či je to... Oni majú proste jednoduché valuačné modely a jednoduché modely na trend. Napríklad toto tu je veľmi dobrý graf. Hej, tu stále vidíš ten scatter chart, či scatter plot chart, či jak sa to volá jednoducho. Tu proste hodia všetky indexy a globálne asety proste do jedného grafu a na základe ich valuačných metrik proste vyhodnotia to, že či investori kupujú dip, či je asset overbought, či je na local highs, či investori predávajú pumpu, alebo či investori je to proste oversold, či je to na local lows, hej. A na tomto grafe je jasne, že to je nečitateľné, hej, že tu z toho nevieš proste vyzistiť, čo je čo, ale tu je to proste rozpísané, hej, tie presné hodnoty ďalej. Ale tu na tom vidíš napríklad to, že celý ten trh je úplne proste strašne overbought. A tie valuácie sú strašne vysoké. A nemali by byť také vysoké, a je to len otázka času, kedy sa to proste celé skonsoliduje a rozsype proste jak domček z kariet. Ďalší housing market crash bude. Vo väčšom meritku. Mohol by byť. Toto je napríklad graf na price to earnings ratio S&P 500, hej. Price to earnings je proste jedna z metrik, ktorú sa hodnotí hodnota nejakej spoločnosti a oni proste spravia priemer zo všetkých 500 spoločností a vyhodnotia z toho, že aké sú tie akcie proste drahé a aký je ten index drahý, hej. A tu je to proste na nejakých úplne historických maximách, hej. Chceš to kupovať, keď je to proste vyklesané na hodnote 20 alebo na hodnote 25 a tu je to na hodnote 30. Tu je to skoro na all time high, to ďalšie valuačné ratio. Tu je ďalší newsletter, čo čítam. Oni sa zaoberajú tým, že obchodujú iba globálnu likviditu, to znamená, koľko je peňazí v obehu a kedy sa proste tlačia peniaze.
A tu je napríklad graf všetkých akcií oproti globálnej likvidite. A je to proste extrémne nahodnotené. Vidíš, že taká proste deviácia od tej globálnej likvidity a hodnoty tých akcií nebola proste od roku 2011 pomaly. A stále sa to snažíš proste nakúpiť, keď je to v nejakej ferovej hodnote voči tej globálnej likvidite, hej. Zlato to isté, úplne extrémna deviácia od toho, čo bola naposledy v roku 2013. To keď bol koniec sveta, tak každý zlato kupoval. No. Bitcoin to isté. Takže všetko je proste teraz nadhodnotené úplne, proste celé, všetko, komplet. No. Tu je ďalší hedge fund, čo sa zaoberá čisto kryptom, ale pozerajú sa proste aj na makro. A tiež som sa tu pozeral na tie ich grafy. Market Bread je napríklad sentiment toho, že aký je sentiment investorov na akciách. A keď je ten sentiment toho taký, že sa boja, tak vtedy chceš nakupovať. Hej? Ale väčšinou je to veľmi zriedka. A tu vidíš, že ten trhový sentiment je na úplných maximách, takže teraz by si nemal chcieť kvázi nakupovať. Ďalšia vec, na ktorú sa pozerám, je ten Fear and Greed Index v stock markete a ono to celkom osciluje, proste raz za často ide strašne hore, raz za často ide strašne dole. A chceš nakupovať proste, keď je maximálny strach na trhu a vtedy je to väčšinou aj úplný spodok toho trhu a od toho sa to odrazí, hej. Tu napríklad, jak bol ten cirkus s tými clami ohľadom Trumpa, tak bol brutálny výplach na trhu vo všetkých akciách, 25% na tom Nasdaqu napríklad. A tam ten sentiment proste presne ukazoval, že je najväčší strach v trhu a presne vtedy sa to začalo otáčať. A väčšinou, keď je to veľmi dlho bullish, alebo až veľmi bullish, tak všetko začne proste padať. Ešte jednu vec som ti chcel... nemôže raz väčšine. No. Ešte jednu vec som ti chcel ukázať. Neviem, či to tu vôbec mám. WTF, nechápem, že to tu není. Tak ja to máš 451 000 tabulilo. Tak sa v tom môžeme orientovať. Tak ja to mám nastavené tak, že by sa to otváralo automaticky pri otvorení toho prehliadača. Vieš, že mám to nastavené tak, že by sa ukázalo aj to, čo proste stále sa na to pozerám a nechápem, že to tu není. Asi to nemám uložené. Čo chudák tvoja rámka. Zomretá dievčina. To nech si zvyká. Že nech si zvyká. No ale proste pointa toho je to, že jednoducho ten trh je vysoko, ale to neznamená, že nemôže ísť ešte vyššie, lebo keď ten sentiment začne byť strašne bullish, tak ten trh nemá proste ani strop, takisto ako nemá ani dno, keď sú strašné výpredaje. A podľa mňa by sme sa teraz mali snažiť hľadať proste kvalitné akcie, ako je napríklad toto, tá Tata, a dať si tie akcie na nejaký watchlist a keď bude proste nejaký výplach v trhu, tak proste to nakúpiť a má to už proste pripravené. Lebo ty úplne máš na to podľa mňa talent, ale však o tej NVIDIA, keď si mi povedal, tak ja som proste ani vôbec som proste nemal šajnu ani o akciách. A ty si to úplne tak predpovedal, že to úplne tak vyšlo, že až. No však to vtedy vystrelilo strašne. Ja to ako, že mňa to nebaví, chápeš, tak jak teba, aby som sa zabil, kebyže toto mám celý deň, proste toto indexy a toto a tamto sledovať. To tiež je také, to ťa musí baviť. Hej, no. Ale tak chcem... Keď na dačo prídem, to je len, chápeš, to je len tak, že proste sledujem správy a proste vidím, že dačo sa s nejakou firmou deje a proste mi to tak logicky dojde, že je tam šanca, že chápeš, že to pôjde hore alebo dole alebo dačo. No. To aj na NVIDIu som len tak logicky proste prišiel. No. Ale to ja chcem zarobiť peňažky, chápeš? Takže každého baví dačo iné, takže chápeš, ak ty už ak dlho sa tým zaoberáš a proste to baví, takže... Hej, no.
No a toto je proste stránka, ktorá vyhodnocuje nejaké on-chain data, sentiment a proste zaoberá sa to tým, že snaží sa to predpovedať, aká je pravdepodobnosť toho, že bude nejaký pád v nasledujúcich mesiacoch v krypte, hej. A to krypto je proste najväčšia reprezentácia risk on sentimentu a toho, keď sú proste investori najviac bullish. A väčšinou, keď sú najviac bullish, tak vtedy je proste koniec party a všetko ide proste dole. Takže aj na to krypto je dobre sa pozerať z toho hľadiska, kde je zase tá stránka. Na Neser. No tu je to. Z hľadiska toho, že keď je tá pravdepodobnosť toho pádu strašne nízka, tak asi ten trh je na nejakom lokálnom dne proste. Tu vidíš, že v najbližších 90 dňoch je nejaký extrémny pád na trhu 63%, hej. Takže tak, no. Je to alchymia, no proste celý ten trading. Hej, no. No a toto tu je ten rýchly systém, čo som proste vytvoril na to, aby som zistil, že či je niečo v trende alebo není, hej. Lebo máš proste nejaké indikátory, ktoré sa klasicky používajú v tom, aby si zistil v tom akciovom trhu, aby si zistil, že či je niečo v trende alebo že či niečo není v trende. A ja som spravil to, pôvodne som používal viac ako 50 tých indikátorov a všetko som to aktualizoval manuálne, hej. Každý deň. Všetko som si dal na ten graf a napísal som si do tabulky, či to má hodnotu +1 alebo -1. A používal som to so všetkými týmito assetmi, hej. Takže vieš si predstaviť, koľko mi to asi času zobralo. To 24 hodín by ti na to bolo malo. No a potom som si uvedomil, že sa musím proste naučiť programovať a že to musím dať do nejakého proste systému. A na základe toho, jak som proste tie indikátory pospájal a nakalibroval, lebo všetky tie indikátory môžu fungovať na nejakých iných časových horizontoch, a môžu mať iné proste nastavenia, kedy si povedia, že je to v trende, kedy to není v trende. A na základe toho som vytvoril ten systém, čo je podľa mňa mašina na tlačenie peňazí, kámo. Lebo odkedy s tým obchodujem, posledné 2 mesiace, tak proste mám neustály profit. Ale vidíš, aké sú dlhé tie periódy, hej? Lebo 165 dní, hej, máš tento signál. A musíš to proste aktualizovať každý deň na to, aby si sa dostal do tej pozície skoro, lebo keď to otvoríš raz za mesiac, tak sa dostaneš na nejakom lokálnom high do tej pozície a už ideš priamo do straty proste. A je to hlavne kvôli tomu, aby si niečo nedržal proste slepo a držal to iba vtedy, keď je to v pozitívnom trende. To znamená, že to stúpa. A ďalšia pointa toho je aj to, že sa snažíš proste uchovať svoj kapitál, hej. Toto, keď som to robil, tak bola jedna z najdôležitejších vecí pre mňa to, aby som dostal sell signál pred tým koronovým dumpom, hej. Takže tu by som dostal alokáciu na Nasdaq, dajme tomu, spravil by som profit 20%, dajme tomu, a dalo by mi to signál na predaj pred 25% pádom, hej. A tie pády boli oveľa väčšie v tom trhu, hej. Toto sú iba akcie. Ale pozri, ako sa správal ten Bitcoin, napríklad vtedy, keď to bol úplne rizikový asset počas toho covidu. Tu je ten covidový pád, to tu ani není vidno. A minus 53%, hej. A toto je pre mňa jedna z najdôležitejších vecí. Nielen sa snažiť spraviť maximálny profit, ale snažiť sa ušetriť sa predtým, aby som prišiel o kapitál jednoducho. Tu by mi to dalo signál a by som sa celému tomu covidovému dumpu jednoducho vyhol. A tie signály proste trvajú strašne dlho. Kebyže sa to snažím použiť na nejakom 4-hodinovom grafe a obchodovať to s nejakou pákou, tak by to bolo jednoducho neprofitabilné, lebo by som dostával veľa zlých a nesprávnych signálov a raz za čas by som spravil profit, raz za čas by som proste nespravil profit a ten jednodňový graf, na ktorom som to testoval, je to najnižší časový horizont, na akom to jednoducho funguje, no. Ale vidíš, kebyže chcem obchodovať jednotlivé akcie, tak to sa proste s tými jednotlivými akciami nedá robiť, lebo kebyže chcem proste denne to aktualizovať na 500 akcií,
tak proste to je časovo neúnosné, no. To by si museli proste veľká firma, čo má 500 ľudí a každý človek proste, chápeš, aktualizuje jednu akciu deň. Alebo 200 ľudí a každý robí 2 akcie. Pritom by ti to dalo proste signály stále, keď je ten najväčší trend a kebyže chceš robiť len tú akciu, tak by si mohol obchodovať len tú akciu, dajme tomu. Dá sa to použiť proste na hocičo, no. Takže tak. Tak jedna šalenota. Ale Tata Motors má moju vyplatu najbližšie. Jakú tu má trhu valuáciu? 2,5 trilióna, ale to je asi v tých indických rublách, no. Počkaj, pozriem Tata Motors Market Cap. Motors Market Cap. Hej, takže to je Market Cap in USD. Kamu mne nezajímajú tie indické hovno sračky. Net asety za marec 2025 majú 15 miliard dolárov. No, fajne. Šupnem do toho všetky peniaze. To je všetko na Čirojedu, to je všetko na Tata Motors. Vypumpujeme tú akciu my dvaja. Kúpime to za všetky peniaze a vypumpujeme to úplne do nebes. Kámo si predstav, že by sme zobrali hypotéku, skemli tie peniaze proste, že sme zobrali 2 hypotéky, všetko by sme predali proste a všetko by sme napumpovali do Tata Motors. No ale však to je reálne, ako funguje ten trh, kamo. Veď napríklad toto Cardano, si predstav, že toto Cardano počas toho bull marketu, proste absolútne každý jeden deň na celom YouTube boli proste influenceri, čo šilovali Cardano, kamo. A si predstav, že proste nejaký internetový meme coin, čo proste reálne neexistuje, proste nemá absolútne nič, tak malo to na tom piku trhu valuáciu 45 miliard. Trikrát väčšie, jak celý ten Tata Motors, hej. Čo je nejaký reálny biznis, čo je najväčšia automobilka v Indii proste. A to tak reálne funguje ten trh, kamo, že tu tí retailoví investori sa proste spojí 10 miliónov ľudí, čo každý deň sa bude baviť o Cardane a dajú do toho všetky peniaze a úplne takto vypumpujú, kamo, že dovidenia. A to proste išlo. A nie, to ešte nebol ten pík, kamo, to bol iba 2024. Iba taká malá pumpička bola. Pozrime tu na ten trh, hej. To malo na píku, to malo hodnotu 100 miliard. Nejaká taká kokotina. A si predstav, že tu proste nejaký typek to naprogramoval nejaký memečkový coin, kde v garáži proste. Potom sa to dostalo na burzu a všetci influenceri tu začali šilovať a proste z toho market capu, v jakom to išlo na burzu, dajme tomu 900 miliónov, to išlo na 100 miliard, hej. Čo si na to mohol spraviť od hora dole. Tí ľudia, čo to vytvorili, na to mohli spraviť zhodnotenie 20 000% proste. Čo tiebe? Tak funguje ten trh, kamo. A my keď sa rozhodneme, že začneme pumpovať Tata Motors, tak to tiež pôjde takto, chápeš? No si predstav, že by sme my dva vypumpovali Tata Motors, kamo. Tak indickú kurva automobilku. No. Kamo, ale si proste predstav, že by si kúpil to krypto počas korony, hej? To je koľko by si kúpil to Cardano? Akože jasne, že by si to nekúpil úplne na spodku a nepredal úplne na vrchu, ale tak ja som to proste obchodoval a stále som z toho mal nejaké profity, ale tak to bol taký brutálne šalený trh a som to nemal ani šajnu. To je také, jak čo ti jebe, keby som rovno prišiel a dal sa tu takého mlynčeku na mäso, to by si, kámo, to kebyže si kúpil za 100 €, tak by si z toho mal 2 milióny eur. Čo ti jebe? že to bol úplne šialené, ten bull market, čo bol, chápeš? No. A to proste sa za jeden rok, kámo, si mohol zo 100 € spraviť 2 milióny eur. A proste na 100% boli nejakí idioti, čo to len tak kúpili, potom sa pozerali na Coinbase o pol roka a mali tam 2 milióny eur a si povedali, no tak fajne som zarobil, som dobrý obchodník. No, čiže to tak bolo. To sú všetci to všetci tí Instagramoví kryptogurus,
čo predávajú kurzy, raz zarobili na taký random pumpe, čo náhodou k tomu prišli a proste teraz sa tvária, že sú najväčší obchodníci na svete. Kamo, mi chyba to obdobie, to bola strašná sranda. Bol jeden taký typek, čo sa volal, že Beatboy, a on mal taký kanál a on úplne každý deň šiloval nejaký iný shitcoin. A on na tom tak zbohatol, kamo, a on proste nemal absolútne žiadne vedomosti o nejakej technickej analýze alebo o reálnom obchodovaní. On proste iba pumpoval nejaké shitcoiny a ľudia to proste sledovali. A on na tom zarobil toľko peňazí, kamo. On na konci toho bull marketu každý týždeň si kupoval nejaké nové auto a úplne taký bol bohatý, kamo. A potom, jak ten bull market skončil, tak on prišiel úplne o všetko proste. Čo tiebe? Si predstav, aké zničené musí byť ten typek proste. A užil si svojich 15 minút slavy a skončilo to. Jemu ešte zobrali ten YouTubeový kanál, čo mal nejakí jeho partneri, mu to proste zobrali a spravili tam nejaký rebrand. A proste on dával také videá, jak nejaké vile, má tam lamba a kokotiny proste. A potom, kamo, v tom bear markete, čo bol v roku 2022 alebo 2023, to som si len tak dal zo srandy do YouTube Beatboy Kryptone a tam mal také videá, jak točí s takým iPhoneom v takej jednej svojej garzonke a jak tam proste plačí, že prišlo všetko úplne, že ho žena opustila, že mu ukradli biznis a všetko. Jaký extrémny život, ty kokos. Užil si 15 minút slavy a zásol jak sviečka. Jak rýchlo prišlo, tak aj rýchlo odišlo proste. No. Tak, jak to tí proste typci, čo vyhrávajú lotériu, jak ten Kanaďan, nejaký smetiar, čo proste vyhral úplne taký jackpot, všetko rozjebal na drogy, na kurvy a na chlast a teraz je zase smetiar. No. To však má finančné znalosti. No počkaj, ja to nájdem. No kam on v 2002 vyhral $12 miliónov jackpot a v 2010 bol úplne broke a zase bol smetiar. Ale však dobre, celkom vyhospodáre mu to vydržalo 8 rokov, kámo. Hej, no. On s tým mohol žiť do konca života, úplne luxusný život. On za 8 rokov rozjebal komplet všetko, čo mal, zase je smetiar proste. Však on nemusel absolútne nič robiť, stačilo, že by to iba dal do nejakého indexu tie peniaze a že by žil proste z dividendov a mohol žiť úplne luxusný život. Kamoš, keby za 12 miliónov kúpil S&P 500, to jeho rodina už nikdy nemusí ísť do roboty, kamo. Proste on z dividendov, čo by žil. A to jedno, ak by išiel trh, či hore, či dole, proste stále by to mal toľko lové, že z tých dividendov by mohol úplne v pohode žiť do konca života. No, presne tak. A on všetko prefetoval a rozhádzal na kurvy a proste na kasína a na také pičoviny. To big life. Hej, no. Ale presne toto sa snažím dosiahnuť, že proste má toľko peniazí zainvestované v tom trhu, že je jedno, či to ide hore alebo dole, ty stále máš toľko peniazí, že z tých dividendov vieš žiť, ty kokos. Hej, no, toto je proste... Však Warren Buffett, koľko zarobil na tých dividendoch, čakaj, idem to nájsť. To však teraz mal najviac cashu na svete, on držal. No. A potom nenapadne, crashol celý trh. Nejaká náhodička. Ale vieš, čo je väčšia náhodička? Že Warren Buffett robí to investovanie celý jeho život, posledných 70 rokov a nikdy nespravil väčšie zhodnotenie ročne ako 25% alebo 30% jeho portfólia. A ešte väčšia náhodička je, že keď nejaký človek to robí 70 rokov každý deň a nespraví väčšie zhodnotenie ako 30%, takže že nejakí politici, čo sa dostanú proste ku moci, tak z 10 na 7 za mesiac, no, za rok. Ešte som ti posielal. Proste americkí kongresmani a senátori a všetko možné. Bohužiaľ, no. No, kámo, Warren Buffett zarobil v roku 2024 na dividendách 5,5 miliardy. Čo tiebe? A to je väčšie než HDP 20 krajín, kámo. Som sa spýtal ChatGPT, že ako koľkých krajín je to väčšie HDP a to je proste väčšie HDP než 20 krajín na svete. Čo tiebe? Predstav si krajina a Warren Buffett zarobí len z dividend proste viac ako celá tvoja krajina. No a dokopy tie krajiny majú 4,3 milióny obyvateľov. On zarobil iba z dividend viacej, než vyprodukovalo hodnoty 4,3 milióny obyvateľov.
Čo tebe? Dobrý král. Hej, no. Celý život to robil, no. Je to frajer proste. Je to proste frajer. Lebo jak toto video, čo som posielal s tým typkom, čo chodí do Tajska a sa tam rozpráva s tými ženami, ne? Tam spoznal nejakú typkyňu v bare a že mu hovorila, že mala nejakého švajčiara frajera, že mal 90 rokov a že umrel a že jej potom odkázal celý jeho majetok a sa jej spýtala, že čo spravila s tým majetkom a ona že si kúpila nejaké auto. Čo tiebe? No a potom a o rok na to robila to isté, čo robila predtým. Robila takú čašničku v nejakom bare v Tajsku. A bavila nejakých starých slízkych detkov. Tak však mala business plan. No. Business plan nikdy nevymyslela. Ona má výhodu, že tá sú môže robiť, chápeš? Si vie zarobiť naspäť, no. Takže to...